Tomáš, nejde tu tam na tom voze Matej? Zdá sa, že áno. Ale o takomto čase do mesta nechodí. A oblek si oblieka iba do kostola. Možno ide na zálety. To môže napadnúť iba teba. Kedy už prestaneš s tými hlúpostiami? No, po doktora by išiel rýchlejšie. Ten človek mi pokazil celý deň. Nebude mať pokoj, akým nezistím, kam sa vybral.